Ja nie mam kuzynów. Ja nie mam kuzynów. Ja nie mam kuzynów. Ema, a odpracowam na upokojenie. Zlato, ja to miłem, aj tak, znowu ci bez. Zmizni, wypadni. To celé tvoja vina, keby si ma nezobrala do tých hôr. Pán Roháč, vaša priateľka nemôže za to, že vy ste podcenili svoj zdravotný stav. Nie, to tvoja vina. No tak dosť, dobre? Dosť. Bola som pri vašej operácii a naozaj hrozilo, že tú nohu budete mať odrezanú už pod kolenom. Takže to, že vám chýba časť chodidla, je pri vašej diagnoze ešte dobrý stav. Dobrý. Áno, dobrý. Tak sa upokojte a prestaňte hádzať vinu na niekoho, kto vás miluje a chce vám pomôcť. Niky, si OK? Ty niečo nepotrebuješ? Nie, Rebeka, ona len... Nie, ja len som si uvedomila, že každý by mal poznať svoje limity a nehádzať vinu na niekoho, kto... Ja, nie, ďakujem za všetko, čo pre mňa robíš, dobre? Neboj sa, na ten koncert nepôjdeš.